Potom pán povedal Jozuemu, neboj sa, neľakaj sa, vezmi so sebou všetok bojaschopný ľud, staň a vytiahni proti haju. Hľa, do tvojich rúk som dal hajského kráľa, jeho ľud, mesto i územie. Haju a jeho kráľovi urobíš tak, ako si urobil Jericho a jeho kráľovi. Ale korisť a rožný dobytok si môžete vziať. Za mestom postav zálohu na jeho západnej strane. Jozue a všetok bojaschopný ľud vstal, aby vytiahol proti haju. Jozue vybral 30 000 mužov, udatných ľudí a vyslal ich za noci. A dal im tento rozkaz. Postavte sa do zálohy za mesto na západnej strane mesta. Neodchádzajte ďaleko od mesta. Všetci zostaňte v pohotovosti. Ja však so všetkým ľudom, ktorý je so mnou, vytiahnem proti mestu. Ale keď vyrazia proti nám ako prvý raz, dáme sa na útek pred nimi. Oni budú stále bežať za nami, až ich odrežeme od mesta. Iste si povedia, utekajú pred nami ako prvý raz. My však budeme stále ustupovať pred nimi. Vtedy vyrazte zo zálohy a zmocnite sa mesta, lebo pán váš Boh ho dá do vašich rúk. A keď už mesto obsadíte, zapálte ho. Držte sa pánových slov. Toto je môj rozkaz pre vás. Keď ich prepustil, odobrali sa do zálohy, táborili medzi Betelom a Hajom, západne od Haja. V tej noci zostal Jozue medzi ľudom. Ráno Jozue vstal a vykonal prehliadku ľudu. Potom spolu so staršími Izraela tiahol na čele ľudu proti Haju. Vystupoval všetok bojaschopný ľud, ktorý bol s ním, približoval sa, až došiel pred mesto. Utáborili sa severne od Haja, takže medzi nimi a Hajom bolo údolie. Najprv vybral asi 5 000 mužov a postavil ich do zálohy medzi Betelom a Hajom, západne od mesta. Potom rozostavil ľud, totiž všetko vojsko. Stáli severne od mesta, ale krídlo siahlo až na západ od mesta. Tejto noci Jozue zišiel do údolia. Len čo to spozoroval hajský kráľ, on, mužovia mesta a všetok ľud najväčšou rýchlosťou vyrazili do boja a bežali naproti Izraelovi na miesto oproti púšti. Nevedel totiž, že mu postavili zálohu na druhej strane mesta. Jozue a všetci Izraeliti predstierali, ako by ich boli porazili a utíkali smerom na púšť. Bol zvolaný všetok ľud, ktorý bol v meste, aby ich prenasledoval. A kým takto prenasledovali Jozueho, vzdialovali sa od mesta. V Haj a v Beteli nezostal ani jeden muž, ktorý by nebol vytial proti Izraelovi. Nechali mesto otvorené a prenasledovali Izraelitov. Tu povedal pán Jozuemu, zdvihni oštep, ktorý máš v ruke proti Haju, lebo ho chcem dať do tvojej moci. A Jozue zdvihol oštep, ktorý mal v ruke proti Haju. Sotva, že zdvihol ruku, záloha okamžite vyrazila zo svojho stanovišťa a dala sa do behu. Vnikla do mesta, zaujala ho a hneď ho aj podpálila. Keď sa hajskí mužovia obrátili, zbadali, že z mesta vystupuje k nebu dym a nemali už možnosti uniknúť ani sem, ani tam, lebo ľud, ktorý utíkal na púšť, obrátil sa proti svojim prenasledovateľom. Keď Jozue a všetci Izraeliti videli, že záloha zaujala ich mesto a že z mesta vystupuje dym, obrátili sa a byli hajské mužstvo. Tamtí im vyšli z mesta naproti a tak sa dostali medzi Izraelitov. Jedni išli na nich z jednej, druhí z druhej strany. A tak ich byli, že z nich nezostal ani jeden, čo by sa zachránil útikom. Ale hajského kráľa chytili živého a priviedli ho k Jozuemu. Keď Izraeliti pobili na otvorenom poli, na púšti, kde boli prenasledovaní všetkých hajských obyvateľov a padli všetci až do posledného muža pod mečom,
Potom sa obrátili proti Haju a vyhubili ho mečom. Všetkých padlých ten deň, mužov i žien sa počíta na 12 tisíc, všetko hajskí obyvatelia. Jozue nestiahol ruku, ktorú zdvihol s oštepom, kým nevykonal kliatbu nad všetkými hajskými obyvateľmi. Podľa pánovho rozkazu, ktorý dal Jozuemu, prisvojili si Izraeliti len rožný dobytok a korisť tohoto mesta. Potom Jozue haj vypálil a robil z neho trvalé zborenisko, pustatinu až podnes. Hajského kráľa obesili a nechali vysieť na strome až do večera. Po západe slnka Jozue rozkázal sňať jeho mŕtvolu zo stromu. Potom ju hodili blízko mestskej brány a nahádzali na ňu veľkú hromadu kamenia, ktorá jestuje až dodnes. Vtedy Jozue postavil pánovi, Izraelovmu bohu, oltár na vrchu Hebal, ako prikázal Izraelovým synom pánov služobník Mojžiš, a ako je napísané v knihe Mojžišovho zákona, totiž oltár z nekresaných kameňov, ktorých sa nedotklo železo, a na ňom obetovali pánovi celostné žertvy a prinášali pokojné obety. Potom tam na kamene napísal odpis Mojžišovho zákona, ktorý on napísal pred Izraelovými synmi. Všetok Izraela, jeho starší, náčelníci a sudcovia, cudzinci tak ako domáci, stáli po oboch stranách archy oproti kňazom Levitom, ktorí niesli archu pánovej zmluvy, polovica z nich od vrchu Garizim a druhá polovica od vrchu Hebal, ako prikázal pánov služobník Mojžiš, aby bol izraelský ľud na počiatku požehnaný. Potom čítal všetky slova zákona, ako požehnanie, tak i zlorečenie, všetko tak, ako je napísané v knihe zákona. Nebolo jediného slova zo všetkého, čo rozkázal Mojžiš, ktoré by Jozue nebol prečítal pred celým izraelským zhromaždením i pred ženami, deťmi a cudzincami, ktorí tiahli s nimi.